Ahojte, sledujete ICME Experiment Rok sebahodnoty. Ahojte, Rok sebahodnoty o 12 nástrojoch, ktoré budeme v priebehu roku predstavovať a ich cieľom je podporiť zážitok pevnejšej sebahodnoty. Ja v roli sprievodkyne a Euka v roli testerky. Áno, tak poďme si takto na začiatku objasniť, že čo nás to napadlo. Pavli, máš k tomu nejaký komentár? No napadlo nás, že treba urobiť vec, v ktorej sa nebude iba teoreticky hovoriť o sebahodnote, o tom, na čo má v našom živote vplyv, kedy sa formuje. Ak by aj toto bolo treba zopakovať, tak môžeme, ale takých podcastov je kopa, kníh o tom je kopa, ale už nie je úplne dobre dostupný nejaký ako návrh, že ako to posilniť, ako to robiť prakticky. A ľudia častokrát teda preskúmajú to, akú pevnú tú sebahodnotu majú, alebo aká je krehká, a potom si tak povedia, a čo s tým? A myslím si, že to je práve ten moment, na ktorom my sme sa stretli, že poďme s tým niečo robiť. Ako to vidíš ty, Evi? Vieš čo, ja to vidím veľmi podobne, lebo my sme sa tu 8 mesiacov rozprávali teoreticky, čo to vlastne tá sebahodnota je. Snažili sme sa robiť takú osvetu o tom, prečo je to dôležité, a vlastne aj minuloročná konferencia naša bola skôr o takých poznatkoch, o tom preskúmávať, ako to s tou sebahodnotou máme a tak ďalej. Aj sme robili také experimenty, kde sme sa iných hostiek pýtali, ako to majú, ako pristupujú sami k sebe. A presne keď sme uvažovali nad tým, ako sa bude pokračovať s touto kampaňou, tak mi prišiel čas poňať to ako keby tak prakticky. A doslova som sa do toho tak dobrovoľne vnorila, lebo veľa ľudí sa ma pýtalo, že čo by si ty povedala pred tým zrkadlom. Ale ťažko sa mi na to odpovedalo, keďže už som tých hostiek videla 11, ktoré sa pre to zrkadlo postavili a navnímavali sami seba. Takže už som bola celkom tak ovplyvnená, že čo by tam asi mohlo zaznieť a tak ďalej. A hovorím si, že asi by bol čas do toho vstúpiť aj s vlastnou kožou. Ja by som veľmi chcela oceniť tvoju odvahu a do toho s vlastnou kožou ísť. A zároveň, ak je to pre teba v poriadku odpovedať na takú otázku, tak s čím vlastne prichádzaš? Ako to ty máš so svojím zážitkom vlastnej sebahodnoty? Vieš čo, my sme sa o tom tak veľa rozprávali aj vlastne v tom poslednom dieli podcastu s Andreou, kde sme tak uzatvárali celú tú sériu. A je to vlastne také zaujímavé, lebo celá tá téma sebahodnoty je samozrejme aj moja. A tak vznikla vlastne celá tá myšlienka. A moja je preto, že ja vlastne vnímam na sebe nejaké určité pocity niekedy nedostatočnosti, veľa porovnávania a rôzne veci, ktoré sme ako keby aj načrtli v rámci toho doterajšieho otvárania tém. A ja si myslím, že je na čom pracovať, keď to takto zhrniem. A keď si predstavíš seba o rok a predstavíš si nejakú verziu z Euky, ktorá má nejakú trošku inú sebahodnotu, lebo ona sa formuje prirodzene tým, ako skúsenosti v živote zažívame, ale ty teraz ideš preto niečo 12 mesiacov fakt aktívne robiť. Tak čo by si rada videla na konci? Vieš čo, ja som celkom taký výkonovo založený človek, čo veľmi úzko súvisí s témou sebahodnoty, že preto mi aj tento experiment tak celkom sedí, že je to nejaká akcia, ktorú ideme každý mesiac robiť. Nebodaj, keď to tak úplne preexponujem, tak, alebo preženiem, tak vlastne idem to ako keby skúšať a merať, hej, čo to so mnou urobí, ak sa to vôbec dá, čo nám povieš ty. Ale ja by som mala takú akože predstavu trošičku žiť ten život s takou väčšou ľahkosťou. A keď si predstavím ako keby to celkové bytie, tak s takou spokojnosťou. Čo sa mi aj na základe toho, ako som pracovala doteraz na sebe, viac menej darí, ale určite je tam priestor otestovať aktívnejšie tie veci. Ja sa musím teda priznať, že ja som v terapii už podľa mňa tak 2,5 roka a je to jedna z tém, na ktorej pracujeme. Takže, ale vieš, terapia je celkom akože slušne náročný proces, kde sa odkrývajú rôzne tie vrstvy a ten progres môže byť niekedy návalovo veľký, niekedy pomalý. Je to ako keby také, mám pocit, jak na hojdačke, ale stále s nejakým tým určitým cieľom. A dovolím si povedať,
čo nám snáď objasní, že tie nástroje, ktoré sme zvolili, sú nie tak náročné, ale môžu mať efekt na to dennodenné bytie. Čiže uvidíme, teda aspoň akože také mám očakávanie, keby si chcela vedieť. Ale hovoríš, na konci by som si prijala mať zážitok väčšej ľahkosti a spokojnosti. Ako to poznáš vo svojom živote? V akých oblastiach sa to podľa teba odrazí? Vieš čo, ja celkom dokážem byť veľmi sebakritická na seba a uvaliť si na seba taký tlak, čo sa týka výkonu, úspechu. To je pre mňa slovo, ktoré je také veľmi neprebádané a možno má dosť zlý imidž už u mňa. Ono to súvisí veľa aj s porovnávaním alebo s takou túžbou dosahovania nejakých výsledkov hmatateľných, objektívnych, čo sa týka všeobecného uznania a takých vecí. A skôr ako keby to vidím v takej vnútornej spokojnosti. Že ja si myslím, že som na veľmi dobrej ceste, ale mňa vždy fascinoval Gary Vaynerchuk, ktorý keď rozpráva, vieš, že také tie klasické, že cieľ je cesta, a to robiť každý deň niečo s radosťou a nie až tak sa upínať na záver to, že či budem na nejakej titulke magazínu alebo budem tam mať, ja neviem, ten potlesk od ostatných, lebo mám pocit, že tá doba tak trošičku v tomu smeruje, či už tá biznisová, startupová, viac menej na sociálnych médiách a tak ďalej. Je veľmi ťažké tomu ako keby odolávať a byť ako keby nejaká rezistentná voči tým vplyvom. Takže to je tak ako keby praktická, veľmi hlboká, možno už taká myšlienka toho, že čo tým myslím, nejakú spokojnosť alebo ľahkosť, skôr také vnútorne zazdrojované. To už je taký akože profi termín, ale takto by som to nazvala. Čiže ja k tomu rozumiem správne, tak by si vlastne v závere chcela vidieť, že sa menej opieraš o svoj výkon, aj keď tam prítomný je, ale že už nehrá takú rolu v tom tvojom zážitku vlastnej hodnoty. Rozumiem? Hej, veľmi presne. Ty si, Evi, povedala, že už 2,5 roka chodíš do psychoterapie a myslím si, že to je ako taký dobrý oslí mostík, ako osloviť jednu dôležitú vec, ktorá mne príde hrozne zodpovedná aj smerom k poslucháčom alebo ľuďom, ktorí nás sledujú, že a toto, čo my ideme spolu tento rok robiť, tak nenahrádza ani zdravotnú, ani odbornú, ani psychoterapeutickú starostlivosť. Je to skôr sebarozvojová ročná aktivita, v ktorej my chceme ľuďom, ktorí sa majú relatívne dobre vo svojom živote, ponúknuť nejaké možnosti, ako ešte upevniť svoj zážitok sebahodnoty. Ale ak nás náhodou počúva alebo sleduje niekto, kto naozaj vníma, že to je jeho veľmi citlivá a veľmi zásadná téma, ktorá mu trebárs aj nejakým spôsobom vstupuje pravidelne do života a výrazne znižuje jeho kvalitu, bolo veľmi fajn, aby kľudne robil toto, čo ideme robiť my spoločne s nami, ale zvážil aj nejakú ďalšiu podporu, pretože tento program ju nenahradí. Ja by som zdôraznila, že je to experiment, takže je to niečo nové a veľmi kreatívne, z čoho sa aj veľmi teším a veľmi rada niečo také prinášam spoločne s tebou. A tu sa mi tak núka taká otázka, že čo to ako keby teda ide byť? Kde sa vzalo 12 nástrojov, ktoré sme vydefinovali, respektíve povedzme si na rovinu, ty si ich vydefinovala a zadáš mi, kde ja úprimne nie až tak tuším, že čo príde každý mesiac. Je fér povedať, že my sme v kontakte a že sme vlastne už urobili nejaké komunitné stretnutia ohľadom témy sebahodnoty a niečo sme o nej spoločne prediskutovali a zároveň sme sa o nej bavili, že čo to vlastne tá sebahodnota je a ako si my myslíme, že ovplyvňuje životy. V týchto rozhovoroch sme hovorili aj o tom, ako to máš ty vo svojom živote a ako to majú trebárs moji klienti, čo sú častokrát ľudia, ktorí sa s témou krehkej hodnoty vo svojom živote stretávajú a keď hovorím o klientoch, tak hovorím o klientoch v koučovaní, v psychoterapeutických konzultáciách a poradenstve, takže to nie je iba niečo, že ja som si to vymyslela, ale že ja som to na nejakých miestach v odbornej literatúre našla, že ako konkrétne môžeme
podporovať zážitok sebahodnoty alebo nejakého pocitu pevného miesta v sebe, o ktoré ja sa môžem dobre oprieť, že čo k tomu prispieva, keď pravidelne robíme. A vytvorila som, a nie je to popravde iba 12, ale je to viacero nástrojov, taká knižnica, ktoré môžeme siahať. A ja práve s mojimi klientami do tejto knižnice siaham a ponúkam možnosť experimentovať. To by som veľmi rada ponúkla jednak tebe, a zároveň aj prípadne ľuďom, ktorí sa k nám pripoja. A siahať budeme podľa toho, čo je tá tvoja zakázka, a tu už si popísala, aj podľa toho, čo ja si myslím, že je veľmi dobré robiť. Tak rozprávame si to, ty už to tak načrtla, o 12 nástrojoch, ktoré odkiaľ vzišli, zo všetkej tej literatúry, z tvojej skúsenosti, z môjho príbehu a tak ďalej. Tak poďme na to. Čo nás čaká nasledujúci mesiac? Čo si pre mňa vymyslela? A ja ti potom poviem, či sa mi to páči, alebo nie. Hej. No a teraz ja si tak hovorím, že nebude to trošku sklamando, pretože prichádzam s 2 krokmi, ktoré si myslím, že je hrozne fajn na začiatku urobiť. A jeden sa vlastne vôbec netýka prvého mesiaca, ale celého toho roku, ktorý nás spolu čaká. A to je, že ja by som strašne stála o to, Evi, aby si napísala list. Keď hovorím, aby si napísala list, tak tým myslím, že ten list budeš písať sebe samej. A budeš ho písať dnes alebo v najbližších dňoch pre svoju budúcu verziu. A to budúcu verziu Evky o 1 rok, potom ako tento program skončí. A bola by som veľmi rada, keby si do toho listu napísala, z akého miesta vo svojom živote ten list píšeš, ako to momentálne sebahodnoty máš, kde ju vnímaš ako pevnú, kde ako krehkú, v čom vlastne sa môžeš o seba dobre oprieť a v čom by si prijala sa o seba vedieť oprieť lepšie, v akých oblastiach predpokladáš alebo dúfaš, že sa to nejako odrazí, odzrkadlí a zároveň môžeš tomuto svojmu budúcemu ja niečo popriať, bo môžeš mať o ňu možno nejakú predstavu a môžeš ju v tom liste popísať. Veľmi by som stála o to, aby si tento list, ak ho budeš písať na počítači, tak vytlačila, alebo ak ho budeš písať rukou, tak napísala na papier a potom vložila do obálky, túto obálku zalepila a odložila na nejaké miesto, ktoré si budeš pamätať. Tu ma napadá veľmi veľa vecí. Ja som si to chcela inak písať, ale asi si to budem musieť pretočiť a spísať a postnúť pre všetkých, ktorí by si tiež chceli napísať sami sebe list, lebo som to nestihla. A dobre, tu ma zaujalo to, že by som si to mala vytlačiť. Potom sa ma prosím ťa na budúce spýtaj, na ktoré miesto som to odložila, alebo to skúsim niekde verejne postnúť, pretože nebudem vedieť, na ktoré miesto o rok som si to odložila. A dúfam, že to nepôjdem zahrabať niekde na záhradu. Veľmi by ma zaujímalo, prečo to musí byť vytlačené v obálke a čo týmto sleduješ. My častokrát ideujeme v hlave, že o niečom premýšľame, že rozmýšľame o tom, ako by sme to urobili, alebo nejako sumarizujeme, ale neurobíme k tomu nič. Ja to volám, že v hmotnom svete, v tom fyzickom svete, ktorý nás obklopuje a v ktorom aj my našimi telami, ktoré vlastne nám umožňujú v tomto svete vykonávať aktivitu, tak my neurobíme nič na tej hmotnej úrovni. Máme v psychológii zážitok, že zmenu podporuje to, keď sa prepojí hlava s konaním, čiže myslenie s konaním a s cítením. A mám taký predpoklad, keď si ten list fyzicky napíšeš alebo vytlačíš, takže sa to z tých predstav o tom, aká asi budeš, dostane aj do tej hmotnej predstavy toho listu a zároveň mám skúsenosť s týmito potom čítaniami listov, že to má naozaj iný efekt, keď si to človek iba prečíta ako mail a iný efekt, keď drží v rukách ten hmotný papier, keď otvára tú obálku, keď sám od seba vlastne po roku dostáva list.
Mne sa niekedy stáva, že dostanem otázku, aká by si chcela byť. A poviem ti, že trvalo mi veľmi dlhú dobu, povedať na túto otázku, tú odpoveď, že vieš čo, v jadre taká, aká som dnes. Že vieš, že sú v tých biznisových všetkých super motivačných knihách tie nástroje toho, že predstav si sama seba o 10 rokov pred zrkadlom, čo chceš vidieť, aký chceš byť človek a tak ďalej, čo je akože super asi na ten rast a tak ďalej, ale ide mi to ako keby protichodné trochu s tým pocitom sebahodnoty. Že rozmýšľať neustále nad tým, ako sa fixnúť. A toto mi skús objasniť, že ako k tomuto listu mám pristupovať, keď si mám o rok predstaviť, že aká budem lepšia a nájsť v sebe tú spokojnosť z toho, aká som dnes. Hej. No možno, že to je ten trik. A možno tvojim prianím pre seba bude ja už nechcem byť v ničom lepšia, ja už nechcem byť výkonnejšia. Mne by sa vlastne páčilo, keby moja sebahodnota bola opretá o to, aká ja už som. A treba jasnejšie vidím, aká ja už som, aké sú moje kvality. A možno som to nepovedala úplne presne, že nemusíme sa pozerať na to, že čo má byť lepšie, a môžeme sa pozerať na to, čo v tej téme sebahodnoty by sme si prijali, aby bolo inak. A my to robíme v psychológii a v koučovaní, pretože keď jasnejšie definujeme tú budúcu verziu, tak potom lepšie robíme konkrétne kroky k tomu, aby sa to naplnilo. Ja by som potom veľmi stála o to, aby sme na konci toho spoločného roku aj vyhodnocovali tie jednotlivé nástroje a to, ako prispeli alebo neprispeli k tomu tvojmu želanému zažitku pevnejšej sebahodnoty. Práve ten list môže byť dobrý odrazový mostík, ako robiť aj túto retrospektívu. Dobre, je mi to jasné, spíšem to a keď budem mať k tomu nejaké otázky, spýtam sa ťa. Čo ďalej? Myslím si, že si možno aj plná očakávaní, že tak, bude to asi niečo, čo sa už týka tej sebahodnoty a nebude. My častokrát, keď ideme robiť nejakú sebarozvojovú prácu, tak už chceme skočiť na vec, lebo identifikujeme nejaký priestor pre rast a už chceme, aby sa tam niečo dialo. Ale veľmi užitočné je urobiť jeden krok dozadu a pozrieť sa na to, že som ja dobre vybavená na to, aby som sa teraz nejakej sebarozvojovej práci mohla začať venovať. V tej dobrej príprave patria také 3 veci, ktoré je veľmi dobré mať vo všeobecnosti dobre podchytené vo svojom živote. A že aj my, keď robíme ako nejakú psychologickú prácu, tak sa pozeráme na to, ako človek spí, ako je a aký má pohyb vo svojom živote. Kým nie sú dobre zastabilizované tieto 3 oblasti, tak nemá príliš zmysel robiť niečo ďalšie, pretože potrebujeme byť zasytení jedlom, potrebujeme byť zasytení spánkom a potrebujeme sa pravidelne hýbať, aby sme boli v dobrej kondícii pre rozvoj. To si dala celkom slušné sústo, vieš čo, ja tak premyšľam, že dobre, tak ten list mi bude trvať tak 2-3 hodiny, možno hodinu, uvidíme, jak to budeme mať, ale toto je akože slušná nálož. Ale naozaj netužím, že do čoho sa skôr pustiť, lebo takto, tlieskam tejto téme, lebo zazdrojovať sa fyzicky je niečo, čo tu rozprávame posledné týždne a týka sa to aj našej konferencie. Na druhej strane nasledujúci mesiac je to celkom taká krátka doba, takže akože dám si budem mať čo robiť, lebo jak si to predstavuješ, lebo aj zistiť si informácie, vieš, že o tom, čo je dôležité pre mňa z hľadiska toho spánku, čo je dôležité pre mňa z hľadiska tej stravy a toho pohybu, akože relatívne tam som tak nejak naskočila na taký celkom dobrý režim, ktorý potom môžem otvoriť, že čo mne vyhovuje. Ale aby to malo aj nejaký význam pre tých ľudí, tak by som chcela priniesť nejaké viacej informácie o týchto veciach. Tak mi prosím ťa povedz nejakú svoju predstavu alebo konkrétne zadanie, lebo trochu som ma vystrašila. Začnem spánkom. My sme jediné cicavce z všetkých cicavcov, ktoré sú na tomto svete, ktoré v dospelosti cez deň nespia.
Že to už je taká akože prvá vec, že nejako si zmonitorovať, že dávam si ja vo svojom živote priestor pre nejaký power nap a že to už je akože úplne, že to už je taká akože čerešnička na torte, dať si nejakých 20 minút odpočinku. Ale tá základná otázka je, že spím ja v noci, že ak áno, tak ak je to spánok prerušovaný, neprerušovaný, 8-hodinový, 3-hodinový, že koľko ho vlastne za ten deň mám a v akej kvalite. Teraz akože my nemôžeme za mesiac čakať, že budeš spať 8 hodín denne, že budeš jesť absolútne nutrične vyváženia, že ešte do toho budeš aj schopná pravidelne športovať, ale že my chceme, bo ja chcem, aby si sa ten prvý mesiac vlastne pozrela na to, že ako to ja mám v týchto oblastiach a v ktorej vnímam, že by som potrebovala urobiť nejaké realistické zmeny. Realistické znamená, že ak napríklad pravidelne chodím spať o 12. a viem, že optimálne je chodiť spať o 10. a to my vieme, že optimálne je chodiť pre rôzne biologické procesy spať okolo 10. Že ako to môžem dosiahnuť, aby som sa tomu aspoň priblížila. A že možno prvý krok bude, že začneš chodiť spať o 11:30. Ale že ten náš cieľ je preskúmať ten aktuálny stav v týchto troch oblastiach a urobiť realistické zmeny vo svojom každodennom živote tak, aby to bolo aspoň trošku lepšie. Dobre, ja to ale musím zhrnúť. Čiže pohyb, spánok a strava mám skúmať ako tomu. Áno. A mám si možno v tom mesiaci vydefinovať príležitosti pre zlepšenie. Čiže ja budem teda sa snažiť skúmať, trošičku si zisťovať, možno spraviť aj nejaké rozhovory s odborníkmi alebo odborníčkami na tieto témy. Uvidíme, ak to dopadne, ak sa nám to roztiahne v čase v rámci mojej kapacity. Ale bude to zaujímavý projekt. Ja mám jednu otázku ohľadne toho spánku. Ešte predtým, ako skončíme, je to pre mňa také dôležité, lebo čo sa týka spánku, ja mám jeden konkrétny problém, ktorý sa týka takého FOMO momentu. Teraz predstavme si, ja som taká tá typická v tomto osoba, ktorá si rada dopraje čas aj pre seba. Mám 2 deti a mentálne ten čas, kedy sa oni uložia spať, je pre mňa iný level pokoja. Lebo viem, že sa najbližšie nezobudia. Ešte k tomu som ten večerný typ, čo teda som čítala, že je to dané už narodením, či sme ranná sova, alebo ten večerný, či večerná sova a ranné vtáča. A teraz, to znamená, že ja chodím spať niekde medzi polnocou, 11 a polnocou. A ráno vstávam o 6, to znamená, že mám akože dosť značný spánkový deficit. Veľmi ťažko sa mi prinúti ísť večer spať. Ráno samozrejme nachádzam tie myšlienky v hlave, že mohla si ísť, moja zlata. Bola by si sa cítila lepšie. Tá otázka je, že toto mám akože jak urobiť. Hej, že jak si mám naozaj dať prioritu spánku. Ja viem, čo ten spánok robí, ja viem, že ráno sa cítim zle, ja viem, že dlhodobo je to zlé, napriek tomu nedokážem tomu dať tú prioritu. Večer mám nejaký normálny problém prekonať, dať prioritu zdraviu a spánku pred nejakým môjim časom, kedy mám pokoj a som to vlastne iba sama so sebou. Alebo s manželom. Takže hovoríš, vlastne v tú chvíľu ten spánok pre mňa nie je taký dôležitý. Áno, presne to hovorím. Toto si myslím, že by sa dalo nájsť u iných ľudí v tých iných oblastiach. Napríklad, keď si predstavím, koľko trvá navariť zdravé jedlo, tak proste radšej idem do toho fast foodu, kúpim si to a mám hotovo. Alebo keď si po celom dní predstavím, že už môžem byť doma, alebo tuto ísť pešo, tak radšej už som doma a zaveziem sa tam a nechcem už robiť žiadny pohyb. A že tam sa na to môžeme pozerať ako z hľadiska krátkodobých investícií a dlhodobých ziskov. A že my častokrát vidíme iba ten krátkodobý zisk. Že teraz môžem sa porozprávať s tým svojim manželom. Aj keď som už vlastne unavená, úplne dobre nepočujem ani čo mi hovorí, ale chcem s ním byť bez detí.
A že akoby preváži ten rýchly zisk nad tým, ktorý by sme mohli mať, keby urobíme tú krátkodobú investíciu. OK, teraz idem urobiť niečo trochu diskomfortné. Nechám tu manžela, ktorý chce ešte rozprávať, lebo ja sa potrebujem vyspať, alebo idem teraz vystúpiť z električky skôr a tie 2 zastávky prejdem a ono nás to stojí nejakú energiu na začiatku a častokrát je to aj nejaký odpor, ktorý musíme prekonať, ale vlastne nám to z dlhodobého hľadiska prinesie väčší zisk, ako nám prinesie to, keď si práve myslíme, že teraz je toto najlepšie pre mňa. Lebo my sme častokrát vlastne iba zdanlivo pripravení venovať sa sebe, alebo zdanlivo neschopní už prejsť 2 zastávky, alebo zdanlivo neschopní si urobiť za 15 minút trebárs ten šalát. Že vždy môžeme hľadať možnosti, ako to urobiť teraz dostatočne jednoducho, ale zároveň ako to urobiť, pretože sa nám to v nejakom dlhodobejšom horizonte vráti. A ja som hlboko presvedčená o tom, že ak do svojho každého dňa pridáš nejaké minúty spánku navyše, tak ono sa to vráti na tom, ako efektívne budeš schopná odpracovávať tie tasky do práce, alebo do akej hĺbky v tom rozhovore so svojím manželom budeš mať možnosť ísť. Čiže niekedy, keď tam zahľadneme túto dlhodobú výhodu, tak nám to umožní sa hecnúť aj do toho, do čoho sa nám úplne v tú chvíľu nechce. Hej, sama som na toto veľmi zvedavá, že ako mi táto investícia sa bude ukazovať ako užitočná, lebo to je niečo, čo by ma vedelo presvedčiť. Takže v rámci tohto presviečania samej seba do toho testu idem a vyzývam teda všetkých, nech to sledujú, nech som v tom není sama. Super. Ja tiež veľmi. Najbližšie sa teda o tom, ako to šlo, a aj písanie listu, aj starostlivosť o nejaký taký svoj dobrý základ, ako systémový základ, budeme baviť o mesiac. A zároveň by som ešte takto k záveru Evi chcela povedať jednu vec, že tie 3 témy, zdravie, jedlo, pohyb, sú fakt veľké. A že je veľmi dobré mať takú akože realistickú ambíciu. Že keď už urobíme progres, keby sme si na škále ku každému urobili od 1 do 10, že 1 je úplne zlé a 10 úplne fantasticky, na tom som v tejto oblasti a si zaznačíme, že so spánkom som na 6, s pohybom na 3 a s jedlom na 5, tak je úplne OK si vybrať jednu oblasť a pýtať sa, že čo by boli tie najmenšie veci, ktoré ja môžem v najbližšom mesiaci robiť, aby som sa pohla aspoň o dielik vyššie. A že ak si niekto trúfne sa vo všetkých tých oblastiach posúvať, skvelé. Ak si vybere jednu, tak to už je dobrá starostlivosť o seba. A zároveň je to aj taký dobrý diagnostický nástroj, že keby napríklad prišiel niekto na to, že je všade iba na 3, 2, tak to už je možno aj taký dobrý moment, kedy si povedať aj o odbornú podporu, ale ak sa pohybuje v takom tom relatívne fajn a ešte je tu priestor pre zlepšenie, tak sa poďme tomu prvý mesiac venovať, pretože na to potom môžeme dobre nasadiť tie ďalšie túly. Dobre, urobím si škálu. Budem vedieť. Ja mám taký zážitok teraz, že asi sme vyčerpali tú tému toho, čo v dnešnom dieli chceme povedať. Ako to vidíš ty? Ja to tiež tak vidím. Ja síce vidím, že mám veľmi veľa otázok, ale tie si nechám na tie následujúce týždne. Takže ja by som to teda uzavrela tým, že mám si napísať list a mám skúmať, ako to mám so zdravým spánkom a jedlom. Urobím si škály a uvidím, kde by som videla priestor pre zlepšenie. Keď uvidíš, že niekde by sa to zlepšiť mohlo a cítila si, že to tam chceš nejako aj podchytiť, tak potom hľadaj tie spôsoby, ako by to šlo. A pre každého to bude znamenať niečo iné. A ja som nejako zaznímala, že pre teba je témou ten spánok. Pre niekoho to bude možno aspoň nejaký minimálny pohyb každý deň a bude to ráno prejsť sa okolo bloku domov. A už to je zmena. A my celý tento rok nejdeme robiť veľké, ako ohromné kroky. My ideme po malých krvočikoch hľadať možnosti, ako byť vo svojom živote spokojnejší.
práve teraz v tomto mesiaci môžeme skúmať, ako je to teda v oblasti zdravia, pohybu a jedenia. Super, tak teším sa ja o mesiac. Máme ešte niečo na záver? Áno, Evi, ja by som bola veľmi rada, aby sme končili vždy rovnakou otázkou. A mám takú hypotézu, že odpoveď bude každý mesiac iná. A tá otázka je, že z tohto nášho dnešného rozhovoru, tak čo je pre teba taká kľúčová takeaway, vec, ktorú si berieš z tohto rozhovoru? Buď na úrovni nejakého akože prežitku, že si niečo tu so mnou zažila, alebo informácie, ktorú si sa dozvedela. Vieš čo, celkovo sa cítim taká vzrušená, do čoho ideme. Celkom ma na tom zaujíma to, že ja som taký ten typ, ktorý keď sa verejne zaviaže k niečomu, tak som viacej motivovaná. Tak ti poviem, že celkom som rada, že si otvorila túto tému toho fyzického zdravia, lebo sa teším na ten mesiac. Inak, keď si to tak uvedomím, to je taký projekt na celý život alebo celý rok, hej, samostatne tieto tri témy. Ale teším sa, ak to budem skúmať a zisťovať o tom informácie trošku viacej, lebo ma tento projekt ako keby motivuje, nechcem povedať, že donúti, ale je to tak. Takže na to sa teším. Ten spánok si super odhadla, že je to pre mňa taká veľmi taká ťažká téma, toto prekonať. A odnášam si z toho to, čo si hovorila o tej krátkodobej a dlhodobej investícii. Že pre mňa ten test toho a ten záväzok, že teraz akože idem to testovať pre mňa, ale možno aj pre ostatných ľudí, že čo to, že budem spať 8 hodín denne, vie urobiť. A ja som taká zvedavá. Ďakujem za tieto tvoje zdieľania nakoniec. Veľmi ma teší, že je tam vzrušenie a motivovanosť, lebo to je vždycky taký dobré nastavenie ku experimentovaniu. A verím, že ten prvý mesiac ti prinesie aj aha momenty a zdá sa, že je tam aj zámer kvalitnejší spánok. Tak nech prinesie aj ten. Áno, držme si palce. Ja ti tiež veľmi ďakujem za tieto úlohy. Uvidíme, ako veľmi náročné budú tie ďalšie, ale tak nechoďme príliš dopredu. V každom prípade ďakujeme všetkým za sledovanie. Sledovali ste a počúvali ste vlastne pilotný diel ICME experimentu projektu Rok sebahodnoty a sledujte nás nasledujúci mesiac. Budem teda reportovať, ako mi ide celá táto úloha a zadanie. Majte sa všetci krásne, Evi. Ďakujem za tvoju odvahu a teším sa o mesiac na spoločný rozhovor.